Milan papier nepotrebuje. A poď s otázkou. Me. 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 Papier nepotrebujeme. Keď ideš hneď do sprchy, ne? Sú miesta, kde bez papiera skrátka naozaj sa nezaobídete. Jedna ale... to pochopila. No dobre. Beat it, beat it. Vyrába bidety. Áno, vyrába bidety. Ježiš. Vianočné. Áno, tam je taký ten kohútik a to je sop. Tak kohútik alebo sop? To je kohútik ten... so sobom. To je ten bidet, v ktorom ešte pláva kapor, aby som mal prekvapenie, keď si sadneš. Milan. To som kedy jedol.